Pri čisteniu čakier nepotrebujeme veľa. Je veľmi dobré, ak si k tomu zapálite sviečku a požiadate plameň sviečky o pomoc. Zatvorte oči a dýchajte zhlboka. Hlboký nádych a výdych. Predstavte si, ako fialové svetlo jemným paprskom svetla začína svietiť na vás priamo z hora. Tento paprsok sa začína rozširovať až na koniec vás celých zaleje nádherné čisté svetlo. Ktoré nemá špecifickú farbu. Každý z vás ho uvidí tak, ako potrebuje. Energia tohto svetla začína naplňať vašu korunnú čakru. Prečisťuje ju klesá nižšie k čakre vášho tretieho oka. Cítite, ako vami prúdi energia. Následne toto svetlo preniká do vašej hrdelnej čakry. Cez ňu prichádza do vašej srdcovej čakry. Ďalej do čakry solar plexus vo vašom žalúdku. A tak ešte nižšie do vašej sakrálnej čakry. Tam vám prichádza cez vašu koreňovú čakru. Môže sa pokojne stať, že na niektorom mieste bude ako keby toto svetlo potrebovať viac času, aby prešlo. Nechajte ho pôsobiť. Pretože vtedy sa ukážu miesta, ktoré treba najviac uvoľniť a prečistiť. Prirodzené reakcie vášho tela nech vás nerozhodia. Je úplne v pohode, keď si zívnete, keď vám zaškrká v bruchu, keď sa vám odgrgne alebo pustíte plyny. Je to úplne prirodzené. Ak vás svrbí na nose, tak sa proste poškrabte. To nie je žiaden problém. Nechajte pôsobiť toto svetlo tak dlho, ako je potrebné. Dýchajte zhlboka. Nechávajte energiu prúdiť. Po dosť dlhom čase svetlo potom, ako vykoná svoju prácu, slabnúť a zmenšovať sa až do momentu, keď vami prúdi už len maličký paprsok tohoto svetla. Poďakujte mu za pomoc, za očistenie. Prajem vám pekný deň. Dúfam, že ďalšia z mojich meditácií vás zaujala a páčila sa vám.